Čaute, to som ja zase a dneska si zahráme hokej s takouto loptičkou. No nie, že hokej, ale hokejbal. Videli ste ten krásny gol? Vidíte, to je úplne... Nie. Ja tu je. Joj, sorry. Ja sa zabijem v izbe. Ja tu mám jeden malinký problémik. Nevadí. Papuča si nebudeme tu čo. No neviem, či ma bude počuť. Halá. Jaký vinkel. Ste videli? Ty kokos. To išlo, že... Búť. Tuto niekde. Tomto okraji, tuto. Ty, ale to bol aký pekný. Nejaký takýto. Ja, počkajte, to sa mi nepodarilo. Ale viete, taký je život. Niekto nedá vôbec gól. Napríklad teraz ja už po druhé. Nešmanda, keby tu bol môj kamoš, tak je to ešte. Napríklad, keby tu bol môj kamoš Adam, tak je to oveľa lepšie. Alebo Marek, možno obidvaja. Možno ich aj pozvem niekedy. Keď, čo ja viem, niekedy v zime. Natočíme video po prípade a tak. Viete, aby bola väčšia sranda. Tyž. Joj. Zabijem. A teraz... Toto som ja. Čaute ľudia. Toto je Macher číslo 2. A teraz vám to dám. Kde je loptička? Tu je. Joj, jak som dobre posunul kameru. Teraz je to najlepšie. Jaké Brno. Brno. Ja si pravím tú minútku. Už som tu, ako vidíte. Joj, ako. No dá teraz angličáka. Kto dá teraz angličáka? Mám zmrzku. Anelik. I believe I can fly. Ja žijem. I believe I can fly. To je moje úžasné pero. A tu som. Jaký gól som tu vyhodil. Pekný rok. Joj. No teraz si v bránke. Kúkaj na to. Kto? Joj. Ale ne, tuto nebude. Tuto, po prípade môže byť tu. Aby ste ma videli, aké som mariny robí. Winkel. Tebe. Ja, kurník. Dobre. Tak, ľudia, jak sa máte?
Jaký vinkel! Ste videli keltánok? Prečo? Už ide horné dolné? Dobre, Graje, už ide horná dolná? Čau. Moja pokrvná sestra. Asi ste ju nevideli. Ja je to nič. Tak. By ste vedeli. Chvaš.